tomto videu si dnes povieme niečo málo o vinylových podlahách, a hlavne o lepenej variante. Takže v krátkosti, aké výhody má lepená vinylová podlaha. Základnou výhodou je tým, že je lepená, že je v priamom kontakte s podkladom. Perfektne vedie teplo, to znamená, že má minimálny odpor. Ďalšia výhoda tým, že je nalepená na podlahe, je absolútne vodotesná, čiže nemusíte sa báť, že sa niečo s podlahou stane, pokiaľ by sa stala nejaká nehoda, že si vytopíte dom alebo byt. A tretia výhoda pre mňa ako podlaha je asi taká najpodstatnejšia, ale ako užívateľa vinylovej podlahy, že v prípade poškodenia lokálneho miesta na podlahe viete ju vymeniť za plné prevádzky daného priestoru, jednoducho tú lamenu vyrežete, vytrhnete, nanesiete nové lepidlo a vlepíte tam novú lamenu, takže nemusíte odlišťovať priestor, vypratovať nábytok, nič nemusíte vyklikávať, skrátka ju vymeníte. Táto výmena trvá zo vlastnej skúsenosti orientačne 25 minút. Ako možno nevýhodu si povedať pre zákazníkov lepenej vinylovej podlahy je príprava podkladu. Tým, že sa jedná o mäkkú podlahu, flexibilnú, tak potrebujem mať pripravený fakt, že je perfektne podklad. Čiže pokiaľ by sme na nivelačke nechali len zrnko piesku, tak môžete si byť istí, že o pár dní toto zrnko, keby bolo pod podlahou, tak sa vám vykreslí do podlahy a vo svetle by ste ho videli. Čiže perfektne hladký, rovný podklad, čo pre zákazníka znamená nejaké peniaze navyše na zrovnanie. Takže môžeme si ukázať, ako sa to lepí, ako tento systém prebieha. A ešte jednu základnú vec, možno tú najpodstatnejšiu, že lepený vinyl je nutné aklimatizovať v priestoroch 24 hodín. Keď to bude viac, nebude to na škodu. Takže môžeme pristúpiť k samotnej montáži. Takže ak máme pripravený podklad, to znamená vyliatý nivelačnou stierkou, je dostatočne hladký, ja osobne si ešte nivelačnú stierku prebrusujem, povysávam, tak môžeme začať lepiť. Podlahu si najskôr montujem na sucho a následne ju rozoberám na našom lepidlo a až potom lepím. Niektorí to lepia tak, že hneď si nanesú lepidlo. Ja to osobne nemám rád, pretože sú momenty, kedy ste zapatlaní od lepidla až po lakte. Na koncoch, čo sa týka lepenej vinylovej podlahy, respektíve dilatácií, výrobca Quickstep, pretože kladieme vinylovú podlahu od tohto belgického výrobcu, uvádza v návode, že dilatácia nemusí byť pri lepenej variante. A ako vidíte na samotnom montáži, vám stačí jeden uholník a polmesiacový uľavovací nôž. Dilatácia znamená medzera od steny, ktorá slúži na to, v prípade, že podlahovina pracuje, teda má nejakú rozťažnosť pri zmenách teploty alebo vlhkosti v priestoroch, tak tá dilatácia slúži na to, že tá podlaha sa má kam pohnúť. Čiže z toho sa dá usúdiť, že výrobca Quickstep si je istý stálosťou tejto podlahy pri rôznych podmienkach v interiéri, takže si dovolí uvádzať, že dilatácia v podstate nie je nutná.
ale pre istotu nejakú minimálnu dávam, aby keby sa náhodou chcela pohnúť, aby mala kanál. Pokladáme miestnosť veľkú zhruba 13-14 m štvorcových, takže keď na sucho som si položil podlahu zhruba do polovice, spravíme si čiaru, aby sme vedeli na túto čiaru založiť podlahu, pretože budeme tuto od konca začínať lepiť. Keď máme čiaru urobenú, rozoberieme si podlahu tak, aby sme túto rádu poslednú v podstate mali na vrcholu prvú. Tak keď sme si plochu rozobrali, označili sme si čiaru, podľa ktorej budeme zakladať podlahu, môžeme pristúpiť k našemu lepidlu. Ja používam lepidlo od nemeckého výrobcu Ucin. Je to lepidlo konkrétne Ucin GR 2000S. Je to lepidlo, ktoré slúži na fixáciu podlahy, hlavne na protišmíkové sily, takže nie je to lepidlo na ťah, protišmík. Po nanesení je nutné ho nechať odvetrať a keď sa odvetrá, môžete lepiť vinylovú podlahu, čiže je to trošku zdĺhavejší spôsob. Sú lepidlá, ktoré ktoré sa nanesú a hneď môžete do nich lepiť vinyl, ale ja som ich neradil. Som verný tomuto lepidlu, niečo dokáže, čo si môžem pri tom dovoliť. Lepidlo rozťahneme stierkou s označením A2. A táto špachta nám je dáme nejakých 250 až 420 gramov na metr štvorcový. Takže keď nám lepidlo zavedlo, odvetrala sa nám voda z neho, ostalo na samotné lepidlo na ploche, môžeme pristúpiť k samotnému lepidlu. Po nalepení vinylu na podlahu do odvetraného lepidla je nutné urobiť po nalepení posledný krok, a to je podlahu zavalcovať. Na zavalcovanie slúži takýto profilvalec nerezový o váhe 50 kg.
pristúpiť k poslednej fáze a to je olištovaniu. Na tejto zákazke sa nepoužíva originál lišta, ktorá je minulé podlahe od firmy Quickstep, ale dvojkomponentná zo základní. Teda máme základňu a budeme potom montovať do toho ten vrchný dekoračný profil. Základňu budeme lepiť polyuretánovým lepidlom. Čiže takto si nanesieme lepidlo a potom mostem.